kavičku. Ale dám kavičku. Sluchaj, už druhý turnus. Čo sa vám stalo? Už druhý turnus sme noha bolí, jem tu tabletky, daj mi dať. Tabletky, dobre. Noha, boľavá noha, boľavá noha. Skúste mu dať paralelne. Helenko, co dáme? Paralelne. Paralelne? Však každý. A niekto še ešte. Každému zabíja, každému. Dobre. Ťažovať. Helenko, problém. Jaký? Kúpili ste paralel? Jaj? Helenko! Cicho. Otec Štefan, však... Otec Štefan. Vyzvolite mi na tej bystrej mace nejaký doktor, na nejakého doktora, alebo pani šestričku. Nie. To vylečíme. No, jak chceš? Štvorkolku máte? Terénu? No mám, ale... No tak sa budete voziť na štvorkolke a čo tam? Nohu už si vyložíte, no a zvyšok už nepotrebujete. Ďakujeme. A príďte záš. Pomohol som vám. Pánom Bohom. Príďte záš. Čau. Ďalší pacient. Toto je. Sadajte. No a vy odkiaľ prichádzate? Kto vás doviezol? On ma priviedol. Otec Štefan? No. Otec Štefan? To čože? Čo sa vám stalo? Tam ma stretol. Kde ste boli? Kde ste teraz? V lese ma stretol, tak som sa vás pýtal, že koľko mám rokov. A už som tak prišiel. A fajčili ste? Aha, počkajte. Juj, ale toto je čelusť, sanka zlomená, čelusť, dvakrát. Kolena má zdravie. A tá ruka, počkajte, to bude v ústnej dutine toto. To musíme vytrhnúť, Helenko. Pridržte mi ho. Áno. Dobre, Helenko. Dobre, už je dobre. No, neznám, čom ho to ten ocet Štefan bil, však aj i tak ho život dojzbije. Helenko, ty neznáš, že kuríše iba pred chodom? Tak ti treba. Dobre, Helenko, už oddychnime kus. Čekaj, no. Joj, kto, ďalší? Joj, to... Šedia ho, Aj. Juj. Helenko, to tvoj typ taký obrastený, no. Helenko. No, poď sebe tu pentať, tu sebe tentaj, môj, Dobre. Helenko, ja skočím na obed. Helenko, Líčko, nebuď sa taká. na obednejšiu prestávku. Íď, vyše noci s nebu celé. Ale ešte dobre, mladý pán, vám čo sa stalo? Tá ja som A odkiaľ idete? Tiež z Bystrej? z Bystrej, tá som... Pizoli, ani matku. Nebol som na kurze juda, tak me šmarili o zem, že... boli. Cáli. Jak dopadol ten druhý? Joj, tá ja neviem, Taký bol, jak ocet Štefan? Minimálne. Taký? joj, no tá asi takú 3 raz menej, no. Pizoli mal možno 150 kg. Joj, minus 125, hej. Ale taký, vyzeral veľký chlop od zeme, vážne. Pizoli, chlop alebo žena? Joj, to sa vedelo, že krátke vlasy, asi žena, neznám. Sluchaj, ty nemáš kaši na okuliare, keď nerozoznáš ženu od chlopa. Vidíš, ja zabudnul doma. No. Ženy s vami tak pozametali? Táto tu je šalenovka. Koštík, tak? Koštík. A čo vás boli? Chrbát? Joj, to stačí len naprostiť. Helenko? Lepšie? Hlavičku dopredu. A dajte taký trošku úsmev. Ja viem, že to boli, ale trošku... Ako berte ohľad na tých pacientov, čo ešte čakajú za dverami, no. Posledný, Helenko. No, fajn, tak poďme, tú kávu dopiť, bo... Joj, však nie, že by mi trebalo tú kávu na krásnu piť, no ale co už, no. Ďalší. Čo zaše? Už nerobíme. Helenko, papier zoberte z nástenky, už nech sa nedopisujú. Babi, šedí sa. No, babičko. Ja už znal sa, nie? Hej, no. A co máte dneška?
Tanečka, co človek neboli. Zná sa, jak to človek chodí, táci hore dolu a čekne ho, zná sa, jak starý človek, no už nezná co. Zase boli kvariť s babou. A zná sa, o tých dzecoch tam, takých, oni nesluchajú nič. Na Bystrej sa boli. No, tak się to tam volá. A joj, ale me tak urvalo tam, chceli me ruci do bazéna, preto sa futbal chceli so mnou baviť. Jenom tam vystraja so mnou chceli, ale nás to už neprestarého človeka. To na co sa tam leží. Oj, ale... Margitko, to nemôžete tak. Sa treba šetriť. A tú minulú terapiu, čo som vám nasadil, to ste používali. Tú zeminu, nech si telo zvyká. Prikladáte každý deň. Bardzo dobre, to pomáha fakt, ale ja znam, ale to da co by trwało tak więcej, ja nie znam, no. To nič, dobre. A to polskie pracujące losy by sobie stali, ale Áno, fajno. zmeníme liečbu. Dobre. Zmeníme. Joj, babi, no. Joj. No, pani Margitka. No ja by som tu mal pre vás dať čo špeciálne. Helenko, no. Jeszcze 5 sekund, a już mi roboty nie ma. Ale nie. Robot, czekaj, ja preberu. Nie, to. Reber, rýchlo, lebo to zarobíme teraz. Kujce, babu, co chcę z tego. Helenko, 13. plat. No, babi, máme takú mastičku, ale táto je podpultový predaj a to 100 €. Jedno, ale nie, že na tretie, jedno čuchnutie. Chcete? Len tak pričuchnúť, ale pomôže. No, dobre, vyskúšame? Mama 100 €. Nádych. No, a že som taký štedrý, tá ešte raz. Pomohlo, babi? Lepšie ako z mody, z mojej baby. No, A čo my máme dnes teraz? no, tak, no. Aj pre sestričku zaculáme, nie? Samozrejme, však do obchodu mi treba ísť vajcala kúpiť, lebo co, znaš, jak to... Ale mám tu, hej, ja. Ale mám na to týždeň opáchať, týždeň. A to jak to?